Festival mládeže, Svätá omša na Jasnej hore a druhá slovenská katechéza. To sú témy, ktoré vám ponúkame v dnešnom spravodajstve. Vitajte pri obrazovkách. Krakov počas Svetových dní mládeže žije rôznymi aktivitami. Počas týchto dní sa tu koná duchovný a umelecko-kultúrny festival, známy aj ako Festival mládeže. My sme sa boli pozrieť, ako vyzerala atmosféra v centre mesta včera večer. Náplňou festivalu sú otvorené a bezplatné aktivity, ako sú koncerty, výstavy, workshopy, športové a divadelné podujatia. Tento duchovno-kultúrny program začal svoju tradíciu na Svetových dňoch mládeže v Paríži v roku 1997. Pod názvom Festival mladých je však táto časť programu známa až od roku 2002, kedy sa Svetové dni mládeže konali v kanadskom Toronte. Počas tohto ročného festivalu v Krakove je pripravených vyše 250 iniciatív z celého sveta. Súčasťou festivalu sú aj dve tanečné divadlá a dve kapely zo Slovenska. Mladí z rôznych kútov sveta si v rámci Festivalu mladých mohli včera večer pozrieť hru Lúče otcovstva, ktorú stvárnilo slovenské divadlo Teatro Colorado. Ja sa veľmi teším, že môžeme vlastne hrať na tom mieste, kde tá hra vznikla, pretože Karol Wojtyla ju práve písal v čase, keď bol krakovským arcibiskupom, čiže ona vznikala niekedy v rokoch 1963 až 68 a fascinuje ma na tom to, že je vlastne aj dnes po toľkých rokoch tak vysoko aktuálna. Dnes sme to, myslím si, že hrali prvýkrát v takomto priestore tu v Krakove, kde to bolo celé živé, však je tu naozaj mnoho 100 000 ľudí mladých a ten otvorený priestor, v ktorom sme to hrali, nakoniec on bol sústredený, aj keď okolo nás prechádzali ďalšie davy ľudí so zástavami a spievali si a skandovali si nejaké pekné heslá. Veľmi pekne objasnilo v podstate ten vzťah Boha ako nášho Otca ku nám. Niektoré časti boli náročnejšie na pochopenie, ale keď sa pozriete na tú reflexiu potom, tak už je to zrejmejšie. Hlavný predstaviteľ Adam vlastne ako keby mal taký vnútorný boj, že či je sa otvoriť tomu otcovstvu alebo ostať taký uzavretý v sebe. Prvýkrát som to videla, bolo to veľmi pekné, že viackrát by som si to išla možno pozrieť. A odporúčam aj ľuďom si to pozrieť. Bolo to také viac filozofické predstavenie, ale mne sa to páčilo, lebo človeku to dá nejaké podnety na uvažovanie. Mne sa to veľmi páčilo a myslím si, že to bolo aj ponaučením pre druhých ľudí, aby boli darom pre druhých, nielen do seba zahladení. Je to ťažší text, ale to gro, ktoré vnímam, tak je naozaj ten vzťah otec-dcéra, rodina ako taká, alebo aj otec-syn. A naozaj ten vzor niekto, kto je tam potrebný. Myslím si, že je to problematická otázka. Tanečné divadlo Atak uviedlo na festivale inscenáciu s názvom Galéria a vystúpila aj kapela SP. Dnes večer sa mladým na Svetových dňoch mládeže predstaví hudobné zoskupenie Poetika muzika. Dnes ráno sa mladí slovenskí pútnici stretli v Mestskom parku v Skavine na druhej spoločnej katechéze. Spolu s bratislavským eparchom, monsignorom Petrom Rusnákom, uvažovali o téme odpustenia. Včera sme mali čítania z denníčka svätej Faustiny a dnes sme chceli ísť ďalej. Nielen sa za tým zamýšľať, ale už konkrétne realizovať tie témy milosrdenstva v korunke. A mladí, myslím, že nachádzajú veľmi silný vzťah ku korunke. Niekedy ideme si na akciu, oni sami ideme sa modliť. A už sa tešíme. Všetko z rúk dole, sadneme si, zvolajú sa, zazvonia a ideme sa modliť. Viete, v živote sme už zažili, si myslím, veľa dotykov fyzických, ale aj takých tých duševných. Ty si sa ma dotkol. Nie, to poznáme. To sa ma dotklo a tak ďalej. Ale dôležité je, aby sme dovolili Ježišovi sa ho dotknúť a my, aby sme sa ho chceli dotknúť skutočne s vierou, aby nás uzdravil. Uzdravil naše vzťahy, naše vnútro, naše srdce. Slovenskí pútnici si vypočuli aj svedectvo a spojili sa v modlitbe počas svätej omše, ktorej predsedal monsignor František Rábek.
V zásade sme teda spolu, dá sa povedať, komentovali evanjelium dnešné o tom, ako Pán Ježiš odpustil žene a zachránil ju a tým vlastne vyzýva aj nás, aby sme jednak dôverovali v Božie odpustenie. Na druhej strane sme boli milosrdne voči druhým a takisto odpúšťali. A hlavne by sme potom na túto Božiu lásku odpovedali my, našou veľkodušnou láskou, tak Bohu ako voči našim bližným. Dnes je téma odpustenie a keďže som bola oslovená, tak som sa prišla podeliť o svoj príbeh odpustenia vo vzťahu k mojim rodičom, najmä k otcovi. Celý dnešný deň prežívame také tajomstvo odpustenia, čo je dosť neviditeľná záležitosť, tak sme sa rozhodli, že to trošku zviditeľníme do podoby kameňa, ktoré sme rozdali všetkým účastníkom. V mene takom Ježišovom sme ich pozvali, aby nehádzali tie kamene po sebe, ale aby si ich skúsili navzájom vymeniť ako dar s nejakým gestom odpustenia, s nejakým symbolom objatia, možno niekedy v tichu a niekedy s takým slovom prepáč a možno ten premenený kameň, aby si so sebou zobrali domov a možno svojmu rodičovi, otcovi a mame povedali, že prepáč, odpúšťam ti. Aby to budovalo také nové vzťahy, budovalo tú cirkev ako budovu zo živých kameňov. Jasné, samozrejme, to sa stáva asi každému, že niekto mu ublíži alebo nejak ho zraní. Takisto aj ja. Koľkokrát určite, možno aj nevedome, že aj tak sa to stáva. Odpustenie je predovšetkým rozhodnutie a myslím si, že z tohto rozhodnutia potom neskôr pramenia naše emócie, takže treba sa rozhodnúť a len trvať na tom rozhodnutí a to priniesie svoje ovocie. Ja tak robím, že väčšinou, keď chcem odpustiť, tak si predstavím, že chcem sa cítiť do kože druhého alebo si predstavím, že ten druhý je Ježiš. Že asi by som sa nechcela hnevať na niekoho, ktorom vlastne Ježiša vidím. Takže lepšie mi je odpustiť, ako sa s niekým hádať. Podľa môjho názoru určite sa s tým človekom udobriť, alebo s ním nejako viac naviazať kontakt. Po prípade, ak ten kontakt nemôžeme naviazať, že je niekde ďaleko, alebo takto, tak určite to spraviť cez modlitbu. Mám zažitok milosrdenstva a veľmi dobre som sa vyspovedal, takže som veľmi rád. Pápež František dnes absolvoval niekoľko oficiálnych stretnutí. Okrem iného navštívil kláštor na Jasnej hore, kde slúžil svätú omšu pri príležitosti 1050. výročia krstu Poľska. Viac než 1000-ročné výročie kresťanskej identity poľského národa začala krajina sláviť 14. apríla tohto roku. V tento deň na ostrove uprostred jazera, ktoré leží medzi mestami Poznaň a Gniezdo, v roku 966 prijal poľský vojvoda Mieško I krst. Táto udalosť sa považuje za vznik poľskej štátnosti. Svätá omša, ktorú pri tejto príležitosti dnes slúžil pápež František na Jasnej hore, je pre Poliakov udalosťou národného významu. Svätý Otec upriamil pozornosť na to, že Božie kráľovstvo prichádza nenápadne a pokorne. Pripomenul, že ani obdobie, v ktorom prišiel na zem vykupiteľ, nebolo ideálnym časom stability a pokoja. Nebola tu zlatá éra. Plnosť času bola teda darom milosti. Boh naplnil náš čas hojnosťou svojho milosrdenstva. Z čistej lásky inauguroval plnosť času. Svätý Otec poukázal na to, že Boh nás zachraňuje tým, že sa stáva pre nás maličký, blízky a konkrétny. Táto skutočnosť sa výnimočným spôsobom prejavuje v postave Panny Márie. Jej príhovor nám podľa pápežových slov má pomáhať, aby sa Kristov príchod uskutočňoval aj v našich životoch. Milí televízni diváci, je za nami ďalší deň Svetových dní mládeže v Krakove. Ďakujeme vám za vašu priazeň a prajeme vám príjemný večer.